hlavný partner Západoslovenská energetika. Za podporu ďakujeme. Primátor mesta Trenčín Richard Rybníček informoval na dnešnom briefingu pre novinárov o aktuálnom stave mesta. Hlavnými bodmi programu bolo nájomné bývanie, prerokovanie zmluv s firmami Marius Pedersen a Vodeco, ako aj zníženie platu primátora a opätovné spustenie prevádzky vodníka. V podstate sme sa dohodli s novinármi, že raz za dva týždne bude mať pravidelný briefing pre novinárov, aby som ich informoval, čo sa v meste deje a čo pripravujeme. Hlavné témy boli mestské zastupiteľstvo, to znamená zníženie môjho platu len na základ. Idea grande ako projekt, ktorý predkladám, lebo pre mňa je dôležité pre mesto dať prácu a bývanie. A samozrejme sme sa bavili o tom, že spúšťame akciu Tvoríme Trenčín, kde vyzývame deti aj rodičov Trenčanov, aby keď budú po dovolenkách, tak aby sa inšpirovali rôznymi nápadmi a prípadne nám ich posielali, aby sme ich možno zrealizovali v meste. Prečo toto zníženie platu? Pretože to považujem ako za solidárne k mestu a k občanom. Pomalšie sa kosí. Tá situácia je ťažká a myslím si, že ľudia majú cítiť aj moju spolupatričnosť s nimi, takže si myslím, že je to také gesto voči ním na pol roka. Ja nehovorím, že takto to dostane navždy, ale tvrdím, že v tejto ťažkej dobe musím najprv dokázať, že to zvládnem a potom si môžem vypýtať vyšší plat, takže považujem to za solidárne voči mestu. K tomu svoje pomocnému koseniu podarilo sa ušetriť? Áno, áno, výrazne šetríme. Ide to pomalšie, ale šetríme, používame ľudí, ktoré sú verejnoprospešné práce, to znamená nezamestnaných a je to naozaj vynikajúce a celkom dobre. Ako vyzerá projekt Idea Grande a noví potenciálni investori? No, ten projekt je pripravený v podstate, ja si myslím, že to mesto potrebuje byty a bývanie pre mladé rodiny, ale aj nových Trenčanov, ktorí by mohli sem prísť. Ja dúfam, že poslanci sa k tomu postavia zodpovedne. Nehovoriac o tom, že Nitra aj Košice oznámili stavanie nájomných bytov, čiže sami vidíte, že to nie je nejaký môj výmysel. A naviac musím povedať, že je to moja absolútna priorita v tomto roku. To znamená, toto nie je prvý ani posledný projekt Idea Grande. Budem prekladať ďalšie PPP projekty, lebo do konca volebného obdobia by som v tomto meste bol rád, keby sa postavilo približne 500 nájomných bytov pre mladých, mladé rodiny, tzv. Štartovacie byty. A ako to vyzeralo s zmluvami s Mariusom Pedersenom a Vodeco? Do zastupiteľstva teraz ide už dohodnutá dohoda s Pedersenom, takže tam sme to vyriešili a Vodeco riešime do konca júna, aby sme to mali s bankou vyriešiť. Tie rokovania sú veľmi ťažké, ale sú veľmi korektné, tak ja myslím, že obidve zvládneme. A ešte podpora hokeja? No, tu treba povedať jednoznačne, že hokejisti dlhujú mestu 100 000 eur, takže aby sme im vyšli v ústrety, tak splátkový kalendár na tento dlh im dáme až od budúceho roka, aby tento rok mohli mať peniaze na svoju činnosť. A započítame 121 000 eur, pretože hokejisti nedokázali z minuloročnej dotácie vyúčtovať a vydokladovať sumu 121 000 eur. Takže tu započítame s dotáciou, ktorú sme im chceli dať tento rok vo výške 120 000 eur. Hokejisti si budú musieť pomôcť tento rok sami. Myslím si, že posledné 3 roky bolo toto mesto k hokeju pomerne štedré, tak by som očakával, že tento rok hokej zase pomôže mestu. A posledná otázka, vodník teda bude fungovať? Áno, vodník bude fungovať, myslím si, že tak do 2 týždňov, aj vďaka iniciatíve pána poslanca Martina Barčaka, ktorý to zobral do svojich rúk a som rád. Je to výborná spolupráca, tak vodník bude striekať a ja sám už teraz som zohnal okolo 1500 eur od sponzorov a myslím si, že ešte nejakých 1500-2000 zoženiem, takže aj ja sám sa aktívne spolupodielam na tom, aby sme zohnali peniaze.